máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Slovenskí egyptológovia už koncom minulého roka završili 13. sezónu terénneho výskumu v Egypte. A práve o tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich chvíľach. Ponoríme sa trošku do minulosti a pozrieme sa na to, ako žili ľudia pred tisíckami rokov práve v tejto časti sveta, ktorá je v podstate kolískou našej civilizácie. Rozprávať sa o tom budeme s ľuďmi, ktorí pri tom výskume sú a boli. To znamená, že sa vrátili z Egypta, myslím, koncom novembra minulého roka a teraz sedia tu u nás v štúdiu. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar. No a tými hostiami sú Veronika Verešová a Jozef Hudec z Ústavu orientalistiky Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. No, poďme na to, ako sa slovenský archeológ dostane k vykopavkám v Egypte najprv. A akým spôsobom sa to dá? Je to dosť náročné, pretože koncesiu v Egypte nemôže dostať ktokoľvek. A musí to byť osoba z renomované inštitúcie, ktorá má dať nejaký vedecký záznam a zároveň tá osoba by mala mať minimálne nejakých 5 rokov predbežných skúseností z iného výskumu v Egypte, kde teda pracovala ako bežný výskumník. Hej. Takže keď sú splnené tieto základné podmienky, tak je možné požiadať o koncesiu, pričom teda tá koncesia, tu si môže samozrejme buď žiadateľ vybrať sám, alebo teda poprosil súčinnosť nejakú egyptskú inštitúciu. Takže toto je taký formálny spôsob, akým sa dá dostať v Egypte k začiatiu výskumu. No ale pokiaľ viem, určite nie ste jediní zahraniční archeológovia, ktorí pôsobia v Egypte. Z toho, čo som počul, tamto je asi tak, že oni jednoducho ani nemajú toľko ľudí, ktorí vlastných, ktorí by sa venovali týmto vykopávkam, preto tam pozývajú, alebo teda pozývajú, dávajú možnosť aj zahraničným archeológom, aby trošku odkryli viac z tej histórie krajiny. Ono v každom prípade majú v posledných rokoch hlavne, by som povedala, že sa zvýšila úroveň a teda narastol aj počet miestnych archeológov, egyptológov a teda tá špecializácia. Zároveň ale tá spolupráca je samozrejme vítaná so zahraničnými misiami. Tam je tá tradícia oveľa dlhodobejšia, nehovoriac o tom, že samozrejme to vybavenie a v podstate skúsenosti z výskumu, či už je to v Egypte alebo v iných krajinách, sú väčšie a preto samozrejme je to veľmi prínosné pre obe strany, že vlastne dochádza k z tej spolupráci medzi práve Egypťanmi a zahraničnými misiami. No my bežní ľudia si možno predstavujeme, že Egypt musí byť v tomto smere veľmi zaujímavý, lebo tam asi kde kopnete, tam niečo nájdete. Skoro až je to tak, môžeme povedať, ale naozaj nie je to vôbec prehnané, pretože naozaj ten Egypt bol veľmi intenzívne osídlený, naozaj tých 2000 rokov aj viac, no oveľa viac ešte samozrejme, podľa toho v akých častiach, len samozrejme ako kde sa to zachovalo. V tých púštnych oblastiach je to samozrejme úplne iné, tam tie sídliska alebo teda lokality, či to boli nejaké náboženské okres, to znamená chrámy alebo tie hrobky, tak sú samozrejme oveľa viac zachované, ako sú to napríklad bežné sídliská niekde v údolí Nílu a nehovoriac o tej nílskej delte, kde práve prebieha ten náš výskum. Mm-hmm. Pre takú názornú predstavu, Slovensko má okolo 50 000 kilometrov štvorcových. Áno. Egypt má 1 000 000 kilometrov štvorcových, ale z toho je osídlených zhruba teda asi rozloha Slovenska. Čiže keď si to vezmeme, že by sme chceli robiť archeologický výskum na mieste, kde na 50 000 kilometrov štvorcových žije 100 miliónov ľudí, tak samozrejme ten tlak na archeológiu je výrazný a veľký. Mm-hmm. Takže preto je potrebné robiť záchranné výskumy a preto samozrejme výskum v Egypte je istým spôsobom aj prestížna záležitosť. Mm-hmm. Ten výskum bol umožnený aj vďaka nadácii Aegyptos. Čo to je za organizáciu? Táto organizácia, vlastne založili sme ju ako končiaci študenti egyptológie v Prahe s kolegom Dušanom Magdolenom, ktorý teda tiež pracuje v Ústave orientalistiky v súčasnosti. A vlastne táto nadácia bola pri inštitucionálnej absencii inej podpory egyptológie na Slovensku takým odrazovým mostíkom, ktorý teda nám pomohol
aspoň teda nejakým spôsobom vystupovať nie ako súkromné osoby, ale teda ako istá, istá inštitúcia. No a zároveň sa zamerala táto nadácia na podporu egyptologickej knižnice, čo bola pre začínajúcich vedcov jaksi záležitosť, ktorá sa nedala obísť, ktorá bola nevyhnutne potrebná. A samozrejme, jedným z jej cieľov bolo začatie výskumu v Egypte. No, nehovoriac ešte, teda by som podotkla, že samozrejme sa zaoberá hlavne popularizáciou a v podstate sprístupnenie toho vedeckého výskumu, ktorý je jadrom výskumu práve na Akadémii vied, tak na tá nadácia jej hlavná činnosť spočíva predovšetkým aj v popularizácii a v sprostredkovaní toho výskumu tak v bežnej širokej verejnosti. Poďme popularizovať teraz. Najprv začneme teda, viem, že vy kopete v podstate... Možno to znie, kopeme, použil som slovo kopete, ale dobre. Na jednom mieste stále, na akom? Ale áno, no kopeme. Vôbec to nie je zlé slovo. Ten výskum prebieha na lokalite Tel El Retábi. Táto lokalita sa nachádza vo východnej Nílskej delte. Konkrétne, aby ste si to vedeli predstaviť, tak v podstate od toho Nílskeho údolia zhruba od mesta moderného Zagazik prebieha vlastne taký zelený pásik údolie, ktoré bol kedysi Nílským rameňom a ktoré ho vlastne spájalo sa s istmou Suezu a vlastne s Červeným morom ďalej. S tým, že dnes sa tá lokalita nachádza niekde v jej strede, v tohto údolia, pričom je to nejakých 30 kilometrov od moderného mesta Izmailia. Toto mesto leží priamo v podstate pri Suezskom kanáli, pri jazere, ktoré sa tam tiež nachádza. No a táto lokalita teda naozaj je na jednej strane bola známa už predtým, než my sme tam začali robiť výskum od roku 2007. Kopalo sa tu v podstate už v 19. začiatkom 20. storočia a tento výskum, v podstate, ktorý my tam teraz realizujeme od toho zmieneného roku 2007, je spoločný veľký projekt, vlastne poľsko-slovenský, na ktorom sa podieľajú teda slovenské zmienené inštitúcie a zároveň Varšavská univerzita. Áno, čiže vlastne tento výskum sme začali hľadať už niekedy v roku 2004, ktorý sme ako sa dohodli s doktorom Slavomírom Žepkom z Varšavskej univerzity, že pôjdeme do spoločného projektu. Takže po nejakých 2-3 rokoch hľadania sme teda vytipovali tie Retábi. Podarilo sa na ňu dostať koncesiu a jednoducho v roku 2007 sme začali práve s takými tými prípravnými prácami, teda nebolo to hneď to kopanie, ale vlastne urobili sme geofyzikálny prieskum, aby sme teda nedeštruktívne zistili, čo sa pod tou zemou skrýva. A urobili sme taktiež keramologický prieskum, bola s nami významná poľská keramologička doktorka Ania Vodinská, ktorá teda na základe keramiky, ktorá sa našla na povrchu, zmapovala, čo asi teda môžeme od tejto lokality očakávať. A vlastne toto bol taký ten výkop toho výskumu. Naozaj sa tam ešte dnes, že na povrchu nájdete črepy? Nie len črepy, ale naozaj v podstate tá lokalita, to si človek musí predstaviť, že to je obrovská plocha, ktorá je v podstate vyzerá ako také pieskovisko, by som povedala, je naozaj zanesená obrovskými nánosmi piesku, ale zároveň je veľmi silno osídlená, v podstate obkolesená miestnym vidieckým osídlením, sú to také dedinky a políčka. V podstate ten život v tej delte je veľmi intenzívny, pretože je tu veľmi teda intenzívne poľnohospodárstvo. No a tá lokalita je naozaj, dá sa povedať, veľmi ohrozená, až by som povedala, práve týmto moderným životom. A pričom ten výskum práve z tohto dôvodu vlastne je na jednej strane systematický, pretože ako som zmienila, my sme vedeli, že sa tam nachádzajú niektoré veci, ktoré sú viditeľné voľným okom. Sú to naozaj veľké tehlové štruktúry, ktoré sú naozaj sa tak zachovali do výšky niekoľkých metrov, ktoré boli teda, ale ako vravím, už známe, ale zároveň nebolo známe to, čo je pod tým. Pretože to najznámejšie, čo sa tam doteraz, teda do toho nášho výskumu nachádzalo, tak boli vlastne pevnosti, dá sa povedať, z konca takého toho známeho faraónskeho obdobia, z konca Novej ríše. Ale bolo jasné, že tá lokalita je v podstate veľká a je dosť, dá sa povedať, taká vysoká. Vysoká, ak tým myslím, že vyčnieva nad ten bežný povrch pochôdzny. To znamená, že je jasné, že bola osídlená nejaký ten čas aj pred tými zachovanými štruktúrami. Mm-hmm. Ja som pozeral prednedávnom také staršie obrázky, ešte z počiatkov výskumu, z Google Maps vlastne. A tam som zistil, že sme urobili jednu zásadnú chybu. No. Že sme hneď nezačali skúmať okraje telu. Pretože keď som si porovnal tie obrázky spred tých, ja neviem, 15 rokov a súčasné obrázky, tak skutočne
to osídlenie, miestne domy a toto všetko sa s neskutočným spôsobom blíži k tomu telu a začína ho teda akoby stískať zo všetkých strán. No ako to berú miestni, keď tam prídu archeológovia z Európy navyše? Tak tí archeológovia sú tam na jednu stranu dosť vítaní, pretože v týchto oblastiach samozrejme je dosť vysoká nezamestnanosť. No a samozrejme, zohnať si tam nejakú prácu nie je jednoduché. No a my sme vcelku dobrý zamestnávateľ, takže nás majú radi. Takže z tohto pohľadu je to pozitívne. Na druhú stranu, ako niektorí zase na nás pozerajú, že sme nejakí zlatokopovia, a teda často vidíme, alebo teda počujeme, keď idú okolo nejaké auta po ceste, tak ako vykrikujú dahab, dahab, čo znamená zlato. Aj tak. Našli ste nejaké zlato? Či? My konkrétne naša slovenská časť misie nie, ale poľskí kolegovia našli viacero. A k tomu sa dostaneme inak, čo ste našli. Ešte možno jedna vec v súvislosti s týmito vykopávkami. Vy tam pracujete mesiac do roka alebo 6 týždňov? Ako to mesiac. Je? Mesiac. A medzi tým, čo to tam stojí, alebo tam sa medzi tým pracuje, alebo ako to vlastne funguje? V princípe, misia tam pracuje 2 mesiace, pretože mesiac pracujeme my a mesiac teda poľská časť. Dokopy je to z tých 12 2 mesiace. No a ten zvyšok samozrejme potom my, keď tam intenzívne kopeme a dokumentujeme a teda všetky tieto záznamy si potom berieme so sebou domov a ďalej na nich pracujeme, pretože to teda nie je len vykopať, ale to treba samozrejme interpretovať a potom samozrejme s tým treba oboznámiť aj svetovú verejnosť, alebo teda odbornú verejnosť, aby teda vedeli, čo sme vykopali a teda čím sme prispeli do tej mozaiky histórie. K tým zlatokopom možno ešte treba dodať, že nemôžete si zobrať to, čo nájdete so sebou. Myslím, že to je jasné, že Egypt má také zákony, že jednoducho, čo sa nájde v Egypte, to tam aj zostane. Áno, áno, my vlastne vyviezť naozaj si môžeme len to, čo zdokumentujeme, to znamená fotky, kresby, videá, merania a tak ďalej. Keď tá možnosť tu bola koncom 70. rokov, v koncom 70. rokoch sa zmenilo zákonodárstvo v Egypte a tým pádom aj takéto možné delenie nálezov, čo to nejako samozrejme nebolo, že možno, že všetci si zobrali všetko domov, ale čas zostala v Egypte, čas zostala, tá časť išla teda s výskumníkmi, ale teda od tých 80. rokoch po tej zmene zákonodárstva už to možno nie je. No poďme k tej lokalite Tel el Retábi. Trošku o jej histórii si povedať. Čítal som, že niektorí výskumníci ju stotožňujú s biblickým mestom Pitmo, alebo Pimto? Pitom. Áno, to bola v podstate taká jedna z vecí, ktorá tam pritiahla prvých bádateľov. Celá táto oblasť sa totiž stotožňuje s biblickou krajinou Goshen, kde vlastne sa mali teda sídliť Izraeliti, a ktorých mal potom Mojžiš vyviesť počas exodu. No a toto bola jedna z takých tých hlavných motívov toho celého bádania, pričom práve táto naša lokalita sa považovala za jedno z týchto biblických miest, boli to Ramzes a Pitom. Ramzes sa v podstate podarilo identifikovať, alebo teda tým bádaním s lokalitou Kantýr, ktorá je neďaleko. A ten Pitom, preto naša lokalita, lebo teda jednak to bola z toho geografického hľadiska sedela podľa tých popisov. Zároveň my vieme, že sa tu nachádzal chrám, ktorý bol zasvetený bohovi Atumovi. Našli sa viaceré stély, viaceré obloženie kamenné, ktoré jednoznačne pochádza z výzdoby chrámu. No a tento chrám sa teda nazýval po egyptsky Per Atum, to znamená dom boha Atuma, a to znamená veľmi tak skrátenie a skomolenie, z toho je veľmi pravdepodobné, že mohol vzniknúť ten Pitom. Takže z tohoto dôvodu je pravdepodobné, že mohla to byť aj naša lokalita. Žiaľ, doteraz sa to nepodarilo potvrdiť na 100%. Máme vážnu konkurenciu, že nejakých 15 kilometrov ďalej na východ je lokalita Tel el Maskúta a vlastne táto lokalita bola akousi metropolou údolia, potom od neskorej doby, čiže od nejakého, ja neviem, polovice prvého tisícročia pred Kristom ďalej, teda smerom k nám. No a tam je práve diskusia, že akým spôsobom to Pitom bolo zaznačené. Keďže vlastne hebrejská Biblia bola redigovaná niekedy v babylonskom zajatí v 6. storočí pred Kristom, takže tým pádom je možné, že sa odvolávala na miesto, ktoré už vtedajší ľudia poznali. A v tejto dobe už teda bol Pitomom zjavne tá lokalita Tel el Maskúta. Takže my sme mohli mať starší Pitom. Čiže, si to rozdelíte, áno. Čiže v dobe, keď teda, dajme tomu, mohli sa odohrávať Mojžišove deje, a teda deje exodu,
Ale teda, keď sa to už neskôr zaznamenávalo, tak ten pitom už mohol byť na to. Aha, čiže aj takto to mohlo byť. Hej. Čo sa zatiaľ vie z histórie Tel El Retaby? Kam siaha tá jeho história, ako sa vyvíjala? Áno. Takže to najstaršie, čo sa nám doteraz podarilo nájsť, siaha do takého 18. storočia pred našim letopočtom. Pričom sa bavíme v egyptských dejinách, hovoríme o takých tých relatívnych dejinách, o období tzv. Druhého prechodného obdobia. Len aby som to uviedla, pretože tie dejiny egyptské, samozrejme nie každému sú úplne známe, my rozlišujeme také tri hlavné historické celky, to znamená Starú ríšu, Strednú ríšu a Novú ríšu. A medzi týmito ríšami, ktoré boli charakteristické tým, že tam vládli jednotní panovníci z teda nejaké dynastie a tá vláda bola moc v krajine koncentrovaná v rukách jedného panovníka, tak medzi tým ale nastali rôzne obdobia, kedy v podstate táto moc nejakým spôsobom sa nepodarilo udržať a tomu hovoríme tzv. Prechodné obdobia. Konkrétne bolo prvé prechodné obdobie vlastne medzi tou Starou ríšou a Strednou ríšou a my sa nachádzame u nás v druhom prechodnom období. Čiže to bolo Stredná a Nová, nová. Ríša. A časovo je to ako? Tá Stará ríša sa siaha ako ďaleko do minulosti? Stará ríša okolo roku 2400. Tak polovica 3. tisícročia pred Kristom, môžeme rátať. To sú nepredstaviteľné čisté. Ako tu v našich končinách v tom čase hádam boli len lesy a medvede. Ale bolo úplne, tak tu bola tiež ako, ja neviem, doba bronzová a teda ako, takéto koniec neolitu. Hej, takže ako je to samozrejme porovnateľné, len teda my máme to nešťastie v Európe, že na vzhľadom na klimatické podmienky bola tu zima. Sa tie pramene zachovali oveľa horšie. Tu sa rozpada všetko. Hej? Čiže keď neviem, v Egypte sme schopní nájsť drevo, ktoré má 5000 rokov. To samozrejme tu nájsť nevieme. Lebo sa dávno rozpadlo. Hej? Čiže to sú tie suché, teplé podmienky lepšie a prospešnejšie sú pre zachovávanie týchto i pominuteľných organických prameňov a zvyškov. No a veľmi sa k tomu datovaniu. Stará ríša je teda nejakých, hovorili ste, 3. tisícročie pred našim. Áno, zhruba teda potom do toho konca začiatku 2. tisícročia, potom vlastne máme tú Strednú ríšu a tá v podstate trvá niekedy do toho 18. storočia pred Kristom, kedy sa tá moc už začala nejakým spôsobom deliť v tej krajine, pričom takéto hlavná fáza, o ktorej my hovoríme a ktorá bola pre nás veľmi dôležitá, pretože sa odohrávala hlavne v tej východnej Nílskej delte, hovoríme o tzv. Hyksoskom období, to je zhruba od tej polovice 17. storočia do polovice 16. storočia. Zhruba takých 100 rokov, už samozrejme predtým tá moc nebola úplne centralizovaná, no ale toto obdobie bolo práve obdobím, kedy táto oblasť bola ovládaná panovníkmi tzv. Hyksosmi, ktorí v podstate mali očividne pôvod z Ázie. Ide o to, že v tejto oblasti sa už počas tej Strednej ríše usadzalo množstvo ázijského obyvateľstva, ktoré tu chodilo kvôli obchodu, kvôli napríklad slúžili ako žoldnieri alebo podobne. No a očividne sa im podarilo tak koncentrovať bohatstvo a moc, že v podstate od tej polovice toho 17. storočia ovládli túto oblasť. No a to slovo Hyksosi označuje v podstate v egyptčine, pochádza z egyptčiny, to znamená Hekau Chasut, to znamená páni cudzích zemí. Tak ich nazývali Egypťania. My nevieme, ako oni sami seba nazývali. A takisto, keď hovoríme o Hyksosoch, tak nemôžeme hovoriť o kompletnom tom obyvateľstve bežnom, ktoré tu žilo, ale tým, tak oni pomenovali len tých vlastne tú elitu a tých panovníkov. Hovoríte, že boli to teda ľudia pôvodom z Ázie, ale asi si pod tým nepredstavíme, že Číňania, Korejci a Japonci, ale skôr z tej arabskej časti, áno. To bola vlastne západná Ázia, čiže vlastne to, čo dneska pokrývajú krajiny, ako je Palestína, Izrael, Sýria, Irak, Anatólia, Turecká, táto vlastne oblasť východného Stredomoria. Čiže určite samozrejme, nie je samozrejme vylúčené, že mali kontakty aj teda, ja neviem, s Indiou, hlavne teda v tých neskorších obdobiach, ale teda toto ázijskú časť označujeme vlastne v tejto oblasti východného Stredomoria, pričom teda vlastne hranica medzi Afrikou, keď už to chceme zobrať konkrétne, je vlastne Suezská šia, čiže tam, kde je dneska Suezský prieplav. To je vlastne hranica medzi africkým kontinentom a Áziou. Čiže Tel El Retaby, aby tam vlastne bolo cudzie
dobre som, či som to dobre pochopil, cudzie panovníctvo alebo panstvo v rámci Egypta, v rámci egyptskej ríše. Áno, práve v tejto oblasti, tým, že sa nachádza v podstate na tej hranici, bola to vyslovne hraničná oblasť a oblasť, ktorá ešte by som povedal, že bola veľmi dôležitá strategicky, pretože práve to údolie, ktoré som spomínala, v ktorom sa nachádza tá lokalita, bola očividne taká prirodzená cesta, jedna z ciest, ktorá viedla práve na ten Sinaj a do tej Ázie, ako sme sa bavili. Mm-hmm. To znamená, že tu naozaj žilo veľké množstvo očividne za cudzieho obyvateľstva. Nielen egyptského, aj egyptského. To znamená, že tá kultúra a to, čo my tu nachádzame v tomto období, je takým mixom, dá sa povedať, toho egyptského a toho ázijského. A čo ste tam teda našli? No, to ako je skutočne veľmi ťažká otázka. Ja lebo keď si to vezmete, tak samozrejme tento vznik druhého prechodného obdobia nie je nejaký jednorazový akt, že teda niekto prišiel, niečo dobil a jednoducho začala sa písať nová doba druhého prechodného obdobia. To by bolo príliš zjednodušené. To bol nejaký postupný proces. Čiže prichádzali tu cudzie etnika, usadzovali sa v Egypte, pretože zjavne doba bola ťažká na konci starej ríše. Vlastne bol taký klimatický kolaps, sa dalo povedať. Hej, neboli nilské záplavy. Tí ľudia jednoducho sa s tým nevedeli nejakým spôsobom vyrovnať. A dokonca to teda ovplyvnilo potom i tú skostnatenú vládu, ktorá v tej dobe bola v Egypte. Tá padla a preto teda vzniklo to prvé prechodné obdobie. Potom sa zaspila konsolidácia Strednej ríše. A opäť, pravdepodobne klimatické podmienky viedli k tomu, že pomaly sa začali sťahovať k údoliu Nilu a etnika pastierske, nomádske zo severovýchodu, z tejto oblasti východného Stredomoria a usadzovať sa s vtedajším požehnaním faraónov v tejto oblasti, ktorú starí Egypťania nazývali Čáru, alebo teda biblický Gošen. Mm-hmm. Hej? No a samozrejme, títo ľudia prinášali so sebou i často niekedy dobré technológie, ktoré potom teda neskôr Egypťanov zaujali a samozrejme i isté vojenské schopnosti, ktoré teda po istom prekročení meznej hranice množstva tohto usadeného obyvateľstva slúžili aj k tomu, že vlastne oni sa vymanili spod vlády staroegyptských faraónov. Hej? Čiže ten moment samozrejme ťažko určiť, ale jednoducho na základe práve nálezov, ktoré ukazujú, že teda toto obyvateľstvo si prinieslo svoje zvyky, že tu teda malo svoje pohrebiská, ktoré sú odlišné od tých staroegyptských. Hej? My si predstavujeme, ako keby sme chceli našim poslucháčom povedať také zjednodušené delenie staroegyptských dejín, tak stará ríša rovná sa kamenné pyramídy. Uh-huh. Stredná ríša rovná sa spočiatku kamenné, ale hlavne potom hlinené pyramídy. Uh-huh. Nová ríša rovná sa jedna veľká pyramída na kopci nad západným Luxorom a dole pod ňou tunely, ktorých boli hrobky faraónov. Hej? Uh-huh. Toto boli také tie staroegyptské pohrebné zvyklosti. Zatiaľ, čo títo príšelci do sebou priniesli také hrobové komory z nepálených tehiel, kde ukladali mŕtvych a tieto komory potom boli zaklenuté. Hej, takže toto je veľká odlišnosť oproti staroegyptským pohrebným zvykom napríklad. To by som tým len zhrnula, že keď ste sa pýtali, že čo sme tam teda našli, z tohto najstaršieho obdobia v podstate máme naozaj teda sídlisko, to znamená pár domov, ktoré sa nám podarilo preskúmať, vieme teda, ako tí ľudia tu vtedy žili a zároveň, ale práve z tohto obdobia máme teda už celkom veľa hrobov, to znamená pohrebisko. To pohrebisko, čo je tiež veľmi zaujímavé práve v tomto období, nebolo nejakým spôsobom separované od toho sídliska, len tak trošku bol zhluk, ale každopádne veľakrát sa stávalo, že vlastne tie hroby boli v súčasťou aj toho sídliska. To znamená, boli priamo pri domoch, alebo pochovávané predovšetkým malé deti boli priamo v domoch. Takže toto je tak tiež veľmi špecifické. No a na tie pohrebné zvyklosti súvisia teda na jednej strane s tými kultúrnymi tradíciami, ale zároveň veľmi aj s tou geografickou polohou, pretože my sa nachádzame v Nílskej delte, kde samozrejme žiadne kamenné údolia po dobe Teb neboli a takisto ani kameň sa tu na ne vyskytoval prirodzene. To znamená, že v podstate mali naozaj len to Nílske bahno, z ktorého ťahal
vystavávali vlastne takéto domčeky, ktoré boli ale normálne vlastne v jamách hrobových, asi tak ako keď si dnes predstavíte hrobovú jamu, na spodku ktorej v podstate bol uložený ten zosnulý, a podľa možností mu vystavali väčší alebo menší, vlastne akoby taký domček, by som to povedala, konštrukciu sa tehal a to bol potom zasypané. A tie tehly, respektíve ich zvyšky, to sa naozaj že podarilo zachovať až dodnes po tých tisícoch rokoch? Hlinené tehly? Ale áno, hlinené tehly sú veľmi trváci materiál a my máme dokonca... Áno? Prekvapivo. Áno, áno. A my máme dokonca so sebou špecialistu, inžiniera, stavebného inžiniera, ktorý sa práve venuje skúmaniu týchto tehiel, čiže vlastne ich rozdrbuje, skúma zloženie a teda prímesy, ktoré tam boli a teda všetko, čo s tým súvisí. Čiže to je ako veľmi niekedy pozorúhodné porovnávanie. No a samozrejme, tieto tehly sú, to sa si človek predstaví, že to je niečo, čo, na čo trikrát zaprší a zmizne. Áno, ale presne, preto opäť, zapýtam. To sú naše podmienky. To nie sú podmienky v Egypte. A naopak sú tam ako napríklad ilovité tehly, ktoré sme napríklad objavili potom už v neskorších obdobiach výskumu a súviseli s tým opevnením faraónským na lokalite. A tie tehly ilovité boli tak tvrdé, že sme skutočne museli ako do toho motičkou veľmi silno púchať, aby sa ich podarilo niekam dostať. No, vy ste naznačili, že teda to sídlisko, o ktorom ste hovorili, to bola možno to najstaršie obdobie osídlenia tej lokality, ale už ste spomenuli aj pevnosť nejakú. Pevnosť ešte chvíľku to potrvalo, kým prišla pevnosť po tomto období, tak by som povedala. Ja by som len vyzdvihla to, že to v tomto spočíva naozaj ten najväčší význam celej našej lokality. Že my vieme, čo sa týka starovekého Egypta, ako som teraz povedala o tom delení dejín a tých historických období. Toto, tieto názvy, stará, stredná, nová ríša, to sú všetko názvy, ktoré v podstate si vymysleli historici, aby nejakým spôsobom spravili poriadok. My ich vieme rozčleniť na základe teda trvania rôznych, predovšetkým vlád rôznych panovníkov, ktorých máme písomne doložených, ale toto všetko v podstate sú písomné pramene, historické dáta, ktoré neodrážajú v mnohých prípadoch realitu, ako naozaj prebiehala v tej krajine. Na rozdiel práve od tej archeológie, od tých konkrétnych sídlisk a aj od toho konkrétneho našeho. Myslíte písomné pramene z toho obdobia, teda, áno, čo aj z toho, sa písalo oficiálne na faraónskom dvore? Áno, pretože tie historické dejiny sú rekonštruované na základe napríklad zoznamov panovníkov, ktoré ale zanechali buď panovníci sami, to znamená, že vieme si predstaviť aj na základe paralel zo skorších období, že jednoducho fungovala propaganda, neboli vždy úplne 100% tieto pramene, nehovoriac o tom, že zapisovali rôznymi štýlmi v rôznych obdobiach, takže naozaj to nie je úplne 100%. Nehovoriac o tom, ako vravím, že to reflektuje v podstate len teda niektoré tie oficiálne priebehy v tej krajine, tie deje. Ale to, ako naozaj ten život prebiehal, a to už nevravím v tých odľahlejších oblastiach, ako bola práve táto naša pohraničná oblasť, tak to je práve to iné, čo my skúmame. A my sme schopní v podstate zrekonštruovať dejiny toho miesta. Ale zároveň tým, že nachádzame rôzne predmety, ktoré nachádzame aj v tej krajine na Níle, to znamená v tom údolí, tak my ich vieme zosynchronizovať, hej, to je také ťažké slovo, ale v podstate spojiť a v podstate poprepájať a zrekonštruovať aj tie relatívnu chronológiu, dá sa povedať, tej krajiny. Takže to je veľmi dôležité. A to je práve jedna z veľmi dôležitých vecí toho druhého prechodného obdobia, pretože toto bolo obdobie, o ktorom panovníci neskorší hlavne neradi písali. Bolo to obdobie, kedy časť krajiny bola v podstate v chaose, lebo ju ovládali cudzinci. To znamená, že my o tom máme naozaj veľmi málo písomných pamiatok, takže sa o ňom aj doteraz veľa toho nevie. Práve z toho dôvodu je tá lokalita veľmi dôležitá, nehovoriac o tom, ako prebiehal v podstate potom ten začiatok tej novej ríše. Pretože tí panovníci, ktorým sa podarilo potom týchto Hyksosov poraziť, to znamená, bavíme sa o panovníkoch 17. a 18. dynastie, pre informáciu, to je ten začiatok tej novej ríše, v podstate to tá polovica 16. storočia. Pred Kristom, áno. Keď si hovoríme o 18. dynastii, to sú už potom neskôr takí tí známi panovníci ako Tutmose III alebo Tutanchamon, aby si sme si vedeli predstaviť a zaradiť si to. To znamená, že oni v podstate vtedy sa snažili nejakým spôsobom
propagovať to, ako sa im podarilo teda tých cudzincov poraziť a znovu nastoliť ten mier a ten poriadok v tej krajine, pretože to bola hlavná úloha v podstate egyptského panovníka. No ale práve my tu na vidíme, že to nebolo tak úplne rovnaké, ako to oni popisovali, že teraz sme ich porazili a všetci odišli a Egypťania nastúpili a už to boli len Egypťania. Práve toto sa krásne ukazuje na tom prechode do tej novej ríše, kde my máme znova sídlisko. A teraz sa bavíme o tej 18. dynastii. Tam máme teda iný druh sídliska s inými domami, v podstate iným pohrebnými zvyklosťami, ako bolo v tom druhom prechodnom období. A po 18. dynastii nastupuje tá 19., 20. dynastia a to už sú obdobia, kedy máme zachované pevnosti, pretože to a už to je všetko na jednom mieste. Ne? Áno, je to na jednom mieste v podstate. V jednotlivých vrstvách. Áno. To je 9 hektárová lokalita, no. ktorá teda skutočne je veľmi rozsiahla, viete si predstaviť 9 hektárov. A vlastne už naši predchodcovia tam robili také hlboké šachty, také sondy, rezy, sa tomu sondy, hovorí, hej. A tie vlastne ešte koncom 19. storočia zaznamenali 9 metrov hlboké súvrstvie. Uh-huh. Čiže viete si predstaviť takéto obrovské vrstvy nad sebou, čiže to chvíľu trvá a predpokladáme, uh-huh. že teda ten výskum tej lokality bude trvať možno ešte niekoľko 10 ročí. Inšallah. Ale aby som sa ešte vrátil k tým nálezom, ako možno naši poslucháči sú svoj zvyknutí, keď sa povie o starovekom Egypte, tak opäť tie zlaté, spektakulárne, nádherné, umelecky krásne urobené, vyrobené predmety. Ale my nachádzame aj niečo iného. Hej? Napríklad z tých našich nálezov toho druhého prechodného obdobia, ale aj z Novej ríše, nachádzame napríklad pazuríkové čepielky. Čiže to, čo napríklad u nás sa spája väčšinou s nejakým primitívnym neolitom, v úvodzovkách primitívnym. Hej. Čiže je to skutočne veľmi pozorovodné, že teda tu nie je len nejaká hochkultúra, nejaká vysoká kultúra, ale jednoduchý život, ktorý využíva to, čo má k dispozícii. Mm-hmm. Ale samozrejme to neznamená, že to bol iba primitívna oblasť, hoci to teda bolo na hranici, ale napríklad v tých hroboch sa našli napríklad bronzové zrkadlá. Čiže hoci by sa to zdalo, že to nejakí jednoduchí pastieri tam niekde behali, mali strieborné zrkadlá, ktoré si dali do hrobov. Alebo mali hudobné nástroje, také tie kostenné alebo teda zuboidné klapačky, ktoré teda tiež ukazujú na to, že to teda nebol iba jednoduchý nejaký primitívy, ktorí nepoznali nič iného, len svoje ovce a kozy, ale teda, že mali asi aj nejaké náboženstvo a zjavne k tomu náboženstvu mali nejaký vzťah. Keď ste načali tie nálezy, viem, že ste tam aj našli niečo ako strieborný poklad. Môžeme to tak nazvať doslova. Keď sme to sám, musím povedať, že keď sme to našli, nám to až tak neprišlo, ale v podstate práve tým výskumom neskorším sme zistili, že v Egypte naozaj striebro v podstate nebolo veľmi časté, bolo skôr zriedkavé. Súvisí to s tým, že v Egypte neboli priamo náleziská striebra. Egypt mal dosah predovšetkým na lomy zlata v Núbii, teda v dnešnom Sudáne. A to striebro, ktoré my nachádzame v Egypte, teda bolo poväčšine dovážané. Buď bolo dovážané z Anatólie, alebo dokonca z Egejskej oblasti. Takže my, keď sme našli tento hrob, a práve ten kontext toho hrobu je veľmi zaujímavý, pretože z toho obdobia, ako som hovorila o tej Novej ríši, tej 18. dynastie, tak doteraz my, naša časť teda toho výskumu, sme našli len 4 hroby. Pričom 3 hroby boli také veľmi chudobné, bol tam len nejaká keramická nádoba, to bol najčastejší ten prídavok do hrobu, ale ten tretí, štvrtý hrob v podstate dotyčný alebo dotyčná, ktorá tam bol pochovaný, tak v podstate mal naozaj súbor strieborných predmetov. Čo je úplne fascinujúce, pretože presne ako doktor Hudec povedal, v podstate sme na hranici ríše, kde tie domy nevyzerajú nejakým spôsobom veľmi honosne, ale takéto nálezy striebra a vyslovene taká koncentrácia, to poznáme práve z toho údolia a z oblasti Teb, kde boli nejakí hodnostári, ktorí boli napojení práve na ten štátny aparát, na tú štátnu moc. Takže je veľmi otázne, kto to bol, v podstate tento dotyčný, alebo teda akým spôsobom prišiel k tomu striebru. Pretože hovoríme o viacerých predmetoch, boli to strieborné predmety, teda šperky, prstenie, bol to taký strieborný pliešok, akoby nejaký diadém pravdepodobne a ihlica na spínanie odevu. Pričom je zaujímavé, že na jednej strane tie prstenie sú typické pre to neskoršie obdobie, pre tú novú ríšu, ale napríklad tá ihlica na spínanie odevu je niečo, čo poznáme z toho predchádzajúceho, z toho hyksovského obdobia. Možno takže je to šperk. Presne to som chcela povedať, že ono nie je vôbec vylúčené, že ten dotyčný v
podstate tieto veci zdedil. Nehovoriac o tom, že samozrejme mohol ich aj niekde nájsť, pretože tie hroby samozrejme boli často vykrádané. Ako som zmienila, tak oni boli známe, kde sa nachádzajú veľakrát. To znamená, že vykrádané boli väčšinou už naozaj v tom staroveku. Takže mohol si je takýmto spôsobom dopomôcť, ale teda boli pre neho dôležité, aby si ich dal do toho hrobu. A to je niečo veľmi dôležité, pretože v tom Egypte Egypťania boli veľmi pragmatickí. A dávať si do hrobu takéto bohatstvo si mohli dovoliť len naozaj boháči. Mm-hmm. Pretože väčšinou tí, už len tí potomkovia by to nejakým spôsobom zrecyklovali alebo teda použili. To znamená, že to si musel ten dotyčný naozaj dovoliť. Dať. Je možné, že to striebro bolo v starom Egypte vzácnejšie ako zlato? Že zlata mali habadej, že teda nejaké pekné... Je to pravdepodobne v niektorých obdobiach. V neskoršom období, kedy ten prísun bol očividne väčší, hlavne teda to začína po tej Novej ríši, tam už toho striebra bolo oveľa viacej, to súviselo hlavne s vojenskými výpravami už tých panovníkov tej 18. dynastie, ktorí vieme, že si nosili korisť zlato, ale teda aj striebro, takže ho bolo očividne viacej. Na druhej strane nebolo očividne také, ako by som to povedala, významné a obľúbené. Ono bolo jednoducho zaujímavé a nejakým spôsobom malo iné vlastnosti. Vieme, že malo aj kultovú funkciu, to znamená, že napríklad bolo spájane s bohom mesiaca a tak ďalej, že bolo zaujímavé, významné, ale bolo ho hlavne málo. Takže očividne tam rástol aj ten jeho význam rástol. Poďme k tej pevnosti, ktorú sme teraz trošku nechali bokom. Tá pevnosť tam vyrástla potom, keď vyhnali tých Hyksosov, že to už bola egyptská pevnosť? Či ako to bolo? Práve že nie. Je to pozoruhodné, pretože keď vyhnali Hyksosov, čiže faraóni 18. dynastie, začali expandovať. A expandovať práve ako dole na juh, do Núbie, tak začali expandovať aj práve na severovýchod, do Syro-Palestíny. A práve tá 18. dynastie, to je taký ako zlatý vek staroegyptských dejín, by sa dalo povedať aj kultúrne, aj mocensky. No a z tohto obdobia ale nemáme pevnosť na Tel el-Retábi. Čiže otázka stojí taká, že či sa v tejto oblasti cítili už akoby pomaly niekde v strede Egypta, kde sa cítili bezpečne, kde teda nebolo žiadne ohrozenie a tým pádom pevnosť nepotrebovali. Alebo či sme zatiaľ pevnosť neobjavili. Chcel som povedať zatiaľ. toto je otázka. V každom prípade potom o dynastiu neskôr, v 19. dynastii, pravdepodobne teda za známeho faraóna Ramesa II. Došlo k vystavaniu pevnosti. Tá pevnosť teda bola taká trošku nepravidelná, pravdepodobne zohľadňovala nejaké to geografické, alebo teda taký ten terén usporiadanie, ktoré tam bolo. No a z nej sme teda našli časť múru, iba takú dosť nie príliš rozsiahlu, ale ukázalo sa, že aj teda táto nevýznamná, alebo teda tento malý zvyšok nám dokáže po tej pevnosti mnoho povedať. Zistilo sa teda, že keď sme ho prerezali kolmo, tak sme zistili, že má jadro a dve prístavby. A pod tými prístavbami, alebo aj na tých prístavbách sa nachádzali detské hroby. Čiže to bolo ako veľmi zaujímavé a ukazovalo to, že táto pohrebisko detské tam ako trvalo dosť dlho, lebo bolo v niekoľkých vrstvách dokonca vlastne. A teda ukazuje sa, že to jadro teda muselo nejakú dobu tam pretrvávať a až potom neskôr prišli tie prístavby. Ako trošku špekulatívne, lebo samozrejme archeologicky sa dá iba ťažko presne bez nejakých nápisov doložiť, sa dá uvažovať, že teda to jadro by mohlo pochádzať z doby práve faraóna Ramesa II. A potom teda, keď začalo ohrozovanie aj zo strany teda už morských národov a teda Líbícov a podobne, tak bolo potrebné chrániť hranice a posilniť pevnosti. A je možné, že teda, že jeho nástupca Meremptah tú pevnosť rozšíril. A dokonca je potom hieroglyfický záznam na papíre, ktorý spomína pevnosť faraóna Meremptaha v tejto oblasti. Čiže našli ste jej konkrétne zvyšky. Čiže to je 19. dynastie a potom teda sme mali oveľa väčšiu pevnosť 20. dynastie. Čiže to bola ďalšia nasledujúca dynastia, ktorá už bola taká trošku, dalo by sa povedať, takou dernierou tej egyptskej slávy, takým zachádzaním, pretože takým najvýznamnejším faraónom, bojovníkom, ktorý tam bol práve Ramzes III. A ten túto našu pevnosť postavil. Zdá sa, že tie pevnosti možno boli dve na sebe z jeho doby. A tieto pevnosti pravdepodobne teda slúžili na obranu Egypta pred morskými národmi, ktoré teda sa v tejto dobe spomínajú. A dokonca
ako doktorka Verešová spomínala, že tu je nejaký taká tá výmena medzi tou hraničnou oblasťou a metropolou, tak Luxorom, tak práve Ramzes III. Má v Luxore postavený zádušný chrám. Ten sa veľmi dobre zachoval, dokonca i jeho teda kamenné steny a nádherné reliefy, kde sú krásne reliefné scény s bojmi faraóna s týmito morskými národmi. A čo je pozoruhodné, tak táto jeho, tento jeho zádušný chrám, ktorý je obkolesený tiež takým pevnostným múrom, vykazujú veľmi pozoruhodné podobnosti z Teleretáby. Keď teda pominieme vstup do pevnosti, taký monumentálny typu Migdol, ktorý je veľmi podobný aj v Luxore, aj u nás, tak ešte zisťujeme, že sú dosť podobné aj hradby. Dokonca aj také ako vnútorné usporiadanie akoby takých vojenských kasární, dá sa povedať. A čo je pozoruhodné, tak ako sme objavili v poslednej sezóne priekopu, tak tá priekopa má tiež ako isté podobnosti s tým, čo je v Luxore. Čiže je možné, že tam stálo niečo podobné ako v Luxore, z toho, čo hovoríte? Je otázne, že či teda faraón bol taký vďačný tejto pevnosti, že mu zachránila trón, že ju začal v Luxore napodobovať, alebo tam teda bola nejaká iná súvislosť. Ale v každom prípade tu sú veľmi pozorovodné architektonické väzby a súvislosti medzi teda Medinet Habu, kde stojí zádušný chrám Ramzesa III. A jeho pevnosťou v Teleretábe. Spomenuli ste tú priekopu, to je teda najnovší objav z tej 13. sezóny, ktorú ste ukončili v lani v novembri. Čím je zaujímavá tá priekopa, alebo o čo tam išlo? Zaujímavé je hlavne teda tým, že sme ju tam úplne nečakali. Je to na okraji toho telu, to znamená, keď sa bavíme ešte o tele, to len by som tiež tak na okraji zmienila. V podstate toto miesto vzniklo na takom prírodnom kopčeku, ktorý vznikol vlastne nanesení toho Nílu, ktorý tady pretekal. A bolo to teda najvyššie miesto široko ďaleko, ktoré bolo v podstate v bezpečí od tých každoročných záplav nílskych. Aj preto vlastne to osídlenie tam pretrvávalo tak dlho. No a v podstate ten ostrov, na ktorom toto sídlisko vzniklo, je tvorený takými štrkovými nánosmi. No a práve táto priekopa je veľmi zaujímavé, že bola vysekaná, očividne bola vysekaná do v podstate práve tohto podložia štrkového, pričom my sme ju zachytili zatiaľ len vo viacerých sondách, ale je úplne jasné, že to bolo jednoducho niečo mechanicky vybudované, pretože má jasné hranice, rovné, je to niečo absolútne neprirodzené, ako nám potvrdil náš pedológ, ale teda jej rozmer zatiaľ nevieme, pretože jednak sa na nedalo úplne ísť do hĺbky, jednoducho tam už ide, presakuje spodná voda. A takisto teda ten jej rozmer zatiaľ nie. Ale jedinečná je teda aj tým, že nepoznáme takéto štrkové priekopy v takomto prostredí doteraz. Takže je veľmi zaujímavé z perspektívy teda budúceho výskumu, ako bude pokračovať, či sa nám podarí zistiť nejaké detaily, či bola napríklad nejako spevňovaná, pretože sa takého toho praktického, logistického dôvodu ten štrk nebol úplne, by som povedala, vhodný materiál stavebný na takéto niečo. Ale možno to malo práve nejaké výhody pri tej obrane vlastne tej pevnosti. Ale vieme si to teda predstaviť ako obrannú priekopu, čo býva okolo hradov, presne, treba, že vodná priekopa. Tak. Ako pôvodne sme teda, samozrejme, vedec musí byť skeptický, takže pôvodne sme uvažovali teda, je to ľuďmi vykopaná priekopa, alebo bolo by možné, že je to nejaký ten zvyšok Nilského kanálu. Aha. Hej? Práve preto sme ako konzultovali nášho pedológa, doktora Fulajtára, ktorý to teda veľmi starostlivo preskúmal, aj tie výplne, aj teda ten svah, tú stenu tej priekopy. A zistil, že jednoducho takýmto spôsobom by obyčajná rieka nedokázala naniesť svoje sedimenty. Jednoducho ten svah bol tak príkry, tak strmý, že to musela byť jednoducho ľudská činnosť, ktorá tam vykopala niečo. Takže toto máme ako viac menej vyjasnené, že teda nejedná sa o nejaký zvyšok prírodného Nilského kanálu, ale že sa teda jedná o ľuďmi vykopanú priekopu. A tá skutočne tá strmá priekopa ide dole, ja neviem, 1,5 metra, čiže toto by žiadna nejaká rieka nevybudovala takýto strmý a kolmý svah. Potom ako je vidno, že ten kanál, alebo tá priekopa má istý azimut, isté smerovanie. No a keď si dáme na mapu smerovanie tej priekopy a dáme zároveň priebeh tých hradieb, no tak vyzerá, že to ide približne rovnakým smerom. Súbežne. Čiže tá priekopa súbežne
ide pozdĺž tej hradby. Takže aj to je teda istý dôkaz toho, že teda to bolo súvisiace s tou pevnosťou. No a potom, a zdá sa, že v niektorých častiach sme zachytili čosi akoby také schodovité usporiadanie. Hej? A to je práve pozoruhodné, keď sme pozerali nejaké staršie výskumy v Medinet Hubu, tak tam je tiež ako priekopa, ktorá má nejaké zhruba 2 metre. Je veľmi široká, my ako sme zatiaľ chytili len okraj vnútorný tej priekopy a nevieme, kde ide. Druhá strana. Kde je druhá strana, lebo tam na tom stojí teraz súčasná asfaltová, ale síce stará cesta. Takže, ale na základe teda toho vnútorného okraja sa zdá, že tam teda boli nejaké akoby schodovité štruktúry a podobné je niečo teda v Medinet Hubu a tam akoby stáli také, ja neviem, veže, hradby, ešte akoby vnútorné na okraji, na samom okraji tej priekopy. Takže budeme to musieť ďalej nejakým spôsobom preskúmať, porovnať to s tým Medinet Hubu a teda urobiť aj v budúcich sezónach nejaký ako dlhší výkop pozdĺž steny tej priekopy, aby sme zistili, ako to tam vlastne vyzerá a či tam teda nejaké takéto stavebné konštrukcie boli. Čiže roboty máte ešte, ako sa hovorí, že ako na kostole. Aj. A hovorili ste, že v budúcich sezónach, čiže vrátite sa do Egypta z toho, čo som... No nestrácame nádej, že áno. No. Najbližšia sezóna je plánovaná teda na prelom septembra a októbra. Takže uvidíme, dúfame, že budeme môcť pokračovať. V Perimbabe hovorili, že teda na vojnu sú potrebné peníze. My potrebujeme bezpečnostné povolenie, zdravie a tiež peniaze. Tak budeme držať palce. A teda, keď sa opäť vrátite, to už je to vlastne tento rok, nie? Tento rok by sa mali vrátiť z tej ďalšej sezóny. Tak sa možno porozprávame opäť, čo ste tam našli. Zatiaľ ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie. My ďakujeme za rozprávanie. Dovidenia.